Krásne dobré ráno vám prajem, moje meno je Michal, ja vás vítam u tretieho videa z Spojených štátov amerických a dneska by som vám chcel predstaviť moju robotu. Kde pracujem a ako pracujem. Momentálne je 8:30 a ja šlapem do roboty. K mojej robote to je tak 5 až 10 minút chôdze, takže to je úplne ideálne, nepotrebujeme žiadne dopravné prostriedky, stačia nám len naše nohy. Tak každé ráno mám takýto krásny výhľad na oceán. Chodíme sa tam aj ráno kúpať. No, tento rok mi to vyšlo, tuším, iba raz. Tak naskytáva sa otázka, kde ja vlastne pracujem. Pracujem v York Wild Kingdom Zoo and Amusement Park. To znamená, že to má dve časti. Amusement Park, zábavný park, a časť druhá zoo. Ja pracujem v zoo na pozícii snack bar attendant, kde predávam jedlo, občas som za kasou, vydávame jedlo, naberáme zmrzlinu a tak ďalej a tak ďalej. Ale však to by som vám počas dňa ešte ukázal. Keď šlapem do roboty, tak vám poviem niečo krátke o zamestnávateľovi. Zamestnávateľ nás tu vlastní v tomto zoo 4 stánky, Ice Cream, Slashies, Jungle Hut, stánok, kde pracujem ja, kde sa predávajú hotdogy, pice, zmrzlina a také krátke snacky. Práve sa pozeráte na ten Amusement Park, kde pár kolotočov. Tak a ja už sa blížim do mojho miesta, kde budem pracovať, tak vám to tu poďu ukázať. Tak to vyzerá vstup. Je to tu ešte nové, som tu teraz ako prvý. Tu sa vždy začekujeme, že sme v práci. Tu máme takto prvé stanovisko. Tu máme zmrzlinu, kasu, výdajné miesto a tu potom predávame hotdogy. Tam sú precliky. Tu predávam nacho chips, chili a tu máme pizzu a tu máme takto, kde veci umývame a tu nejaké veci pripravujeme a tu môžete vidieť ladničku, čo všetko máme. Tak to poďme prichystať, som tu prvý, takže poďme na to. take one of those, I'll put one right in the refrigerator. I mean, right in the stove.
keď máme hotový pripravený stanok, tak ma čaká polhodinová prestávku, kde sa môžem najesť. Ja som si dneska vybral Gatorade, jednu kukísku a mac and cheese, no dajme tomu. Teraz mám pol hodinu na to, aby som sa najedol a potom budeme pokračovať robenie ešte pici a môžeme otvoriť a obsluhovať zákazníkov. Ešte treba doplniť zásoby zo Storage, aby sme mali dneska prichystané všetko, čo treba. Tak, list pre dnešok máme hotový, teraz to ideme doniesť na stánok a vyložiť to tam. No a keď už mám dneska hotovo, tak mám opäť polhodinovú prestávku, opäť Gatorade a dneska si dávam zmrzlinu na olovrant, alebo respektíve 10. Na raňajky som mal vajca, tak teraz bude zmrzlina. Dneska bude 26 stupňov, takže obrovské teplo. Tak uvidíme, jak to budeme znášať dneska. Ja už mám prednešok padla, je akurát 5:20, skončil som v mojej prvej robote v zoo, končíme tak okolo 5:00, záleží, aké sú dni, niekedy končíme o 4:00, niekedy o 5:00, záleží, ak je počasie. No a ja idem akurát na ubytovanie, tam, kde bývam, domov, tam si prezlečem tričko, dám si suchú sprchu a pokračujem do second job, ktorá mi začína, keď tam prídem, ale tak snať 17:40 by som tam mohol prísť a robím do 10:00. Takže teraz, dneska idem prvýkrát do second jobu za tento týždeň a budem tam chodiť 5 dní po sebe. Od stredy do nedele. Tak čo sa týka toho second jobu, tak robím v reštaurácie, Cape Medic. To je tým smerom asi 15 minút chôdze. A zoo je tam. Americká vlajka 1. A tu bola druhá, tretia, ale dali ju dakam preč. Nevadí, škoda. No a second job vám asi nebudem nakrúcať, pretože to je reštaurácia, tam je to veľa busy. To musím makať. Takže, a hlavne to reštaurácia v kuchyni, to sa asi mi nedovolia, no, nevadí.
aspoň vám nakrútim prvý job. Čaute zatiaľ. Vidíme sa o chvíľu. Tak ja vás vítam o pár dní neskôr. Dnes máme sobotu. Ja mám dneska poldňový day off. Za chvíľu idem do druhej roboty. A ešte by som vám chcel niečo povedať ohľadne mojej roboty, kde sa presne nachádza. Ako som spomínal, pracujem v York Wild Kingdom Zoo and Amundsen Park. Nachádza sa to v York Beach v časti Cape Medic v Maine. Je to asi najbližšie mesto, sa odtiaľto nachádza 20 km južne a to je Portsmouth alebo Portsmouth, tomu hovoria domáci, a to sa nachádza v štáte New Hampshire. A poslednú vec, ktorú by som vám chcel povedať, a to je platovo. Je to rôzne, čo sa týka po celej Spojených štátoch amerických, ale môj zamestnávateľ nám ponúka okolo tých $17 na hodinu. Pracuje sa 40 hodín týždenne a ak presiahnete tento 40-hodinový limit, tak máte nadčas a nadčas je platený $22,5 na hodinu. Väčšinou to vychádza tak, že pracujeme 6 dní a jeden deň máme voľno. Ono to tak aj vychádza. Pracujeme od tej 9. do tej 5. s tým, že máme polhodinovú prestávku a za každým pracujeme do tej 5. Niekedy je slabšie dni, niekedy prší, niekedy nemáme ľudí. Tak sme otvorení iba do nejakej 3., 4. záleží podľa toho, či máme zákazníkov alebo zákazníkov nemáme. Tak a to je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Môžete dať like, komentár, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.